Vítam vás v mojom prehľade za minulý mesiac. Mesiac marec nebol v oblasti technológií veľmi nabitý, ale predsa len sa objavilo niekoľko zaujímavých udalostí. Apple predstavil MacBook Air s čipom M3 a tiež vydal aktualizáciu iOS 17.4. Xiaomi uviedlo na trh vlastný elektromobil. Na veľtrhu MWC, ktorý je druhý najväčší sviatok v technologickom svete. Začíname s veľtrhom MWC v Barcelone. Samsung ukázal svoj smart prsteň, ktorý bude merať vaše hodnoty, ako sú napríklad teplota, EKG, prietok krvi, spánok a podobne. V podstate to bude ako smart hodinky, len vo veľa menšom formáte a cez prsteň budeme schopní aj platiť. Cenu ešte stále nevieme, dátum predstavenia je stanovený na rok 2024. Xiaomi na MWC predstavilo svoj prvý elektromobil, model SU7. Tento model je schopný ísť až 210 km za hodinu s motorom s výkonom 220 kW a dojazdom 668 km. Xiaomi predstavilo aj vylepšenú verziu modelu SU7 Max, ktorá dokáže ísť až 265 km za hodinu s dvojmotorovým pohonom všetkých kolies, ponúka výkon 425 kW a dojazd 800 km. Model pracuje na systéme HyperOS, ktorý majú všetky najnovšie zariadenia od značky Xiaomi. Tento model má konkurovať modelom ako Porsche Taycan alebo Tesla Model S Plaid. Xiaomi chce minimálne jednu verziu tohto modelu predávať v Európe. Telekom ukázal svoje nové koncepty, ktoré by mali zmeniť pohľad na Wi-Fi routery. Podľa Telekomu sú terajšie Wi-Fi routery príliš jednotvárne na tú, aby ich mala každá domácnosť, a preto tú chcú zmeniť. Ukázali viacero druhov konceptov, ako je napríklad router s integrovaným displejom, ktorý by ukazoval spotrebu energie, alebo router vo forme integrovaného robota, ktorý by sa mohol pohybovať po dome a zobrazovať rôzne informácie na stenu. Napríklad by vás mohol upozorniť, že treba poliať kvety a podobne. A teraz k mojej najobľúbenejšej téme Apple. Nový MacBook Air prináša ročné vylepšenia, ktoré však nie sú príliš lákavé pre tých, ktorí uvažujú o prechode z minuloročného modelu na tento. Medzi novinkami sú iba 3 vylepšenia. Prvou novinkou je nový čip M3, ktorý prináša väčší výkon. Apple tvrdí, že nový MacBook Air prináša až o 60% rýchlejšiu editáciu videa. Druhou novinkou je nová verzia Wi-Fi 6E, ktorá zabezpečuje rýchlejšie pripojenie k internetu. Samozrejme, na využitie tejto rýchlosti musíte mať router, ktorý túto verziu podporuje. Ako poslednú novinku uvádza Apple možnosť pripojenia až 2 displejov, ale s jedným obmedzeným môžete ich používať iba v prípade, že je notebook zatvorený. Apple vydal iOS 17.4, ktorý prináša najväčší zásah do ekosystému, aký si pamätám. Spoločnosť Epic podala sťažnosť v EU proti Apple, tvrdiac, že má vysoké poplatky za aplikácie ponúkané v App Store a že má monopol vo svojom systéme, hoci nevyhrala. Upozornil na monopol, ktorý má Apple, a EU prijala zákon DMA, ktorý je zameraný najmä na monopolné praktiky. Preto Apple menil svoje pravidlá týkajúce sa App Store. Budeme schopní si stiahnuť aplikácie aj mimo App Store alebo z iných obchodov. Zároveň budeme schopní platiť za aplikácie v App Store s možnosťou externého nákupu alternatívnymi spôsobmi. Tieto zmeny platia len v EU. Dúfam, že ste sa niečo dozvedeli z tohto videa, a ak chcete získať viac informácií o témach, ktoré sme v ňom preberali, odkazy sú v popise videa. Ahoj, na budúce.